Stavebné sporiteľne sa snažia naháňať klientov. Nové pravidlá sporenia zmenili totiž pohľad Slovákov na tento obľúbený produkt. Skôr ako na odkladanie peňazí ho začínajú využívať na dofinancovanie bývania. Dalo sa to očakávať. Prvé 3 mesiace roka naznačili, že ľudia začali zvažovať, či sa im odkladať peniaze cez produkt stavebného sporenia ešte oplatí. Hoci mnohé sporiteľne v tom vidia stále symbol výhodnej štátom podporovanej investície do bývania. V porovnaní s rovnakým obdobím minulého roka sme v prvom štvrť roku zaznamenali spomalenie záujmu klientov o stavebné sporenie. Tento vývoj sme očakávali, a to v kontexte zmien pri štátnej podpore stavebného sporenia. Na základe dostupných údajov je počet nových obchodov za prvý štvrť rok obdobný ako pred rokom. O to pozitívnejšie vnímame nárast vkladov klientov. Sporitelia, ktorých si teda udržali, si podľa toho odkladajú vyššie sumy. Sporiteľne priznávajú, že okrem iného je za tým aj to, že ak chcú ľudia nové bývanie, jednoducho viac svojich peňazí aj musia mať. Ľudia sa snažia viacej sporiť, čo teda pri súčasných úrokových sadzbách nie je až taký moderný trend, ale bez sporenia sa nevedia poskytovať úvery. Analytik pripúšťa, že stavebným sporením otriasajú práve zmeny pravidiel, ktoré platia od začiatku roka. Prudko sa znížila štátna prémia, zároveň sa vytvoril ako keby bariéra navyše v tom, že si ľudia musia vložiť väčšiu sumu peňazí a zároveň sa kontroluje, či majú dostatočne nízky príjem na to, aby dostali štátnu prémiu. Prvýkrát platí totiž príjmový strop, čiže klienti, ktorí zarábajú približne okolo 1300 eur hrubom a viac, nemajú nárok na štátnu prémiu. Na to, aby ste ju ale vôbec získali v plnej sume, musíte zas vložiť viac peňazí ako vlani. Hoci suma štátnej prémie sa zvýšila takmer nepatrne. Okrem toho priateľskí sporitelia musia zdokladovať, na čo peniaze použijú. A teda viac ako na to, aby si Slováci cez stavebné sporenie šetrili, sa tento produkt javí výhodnejší na dofinancovanie vlastného bývania. No a to zvlášť po tom, čo banky sprísnili podmienky na poskytovanie hypoték. No je to dané tým, že ak si chce klient požičať v banke na bývanie napríklad 100 tisíc, tak banka mu už nesposkytne väčšinou len 80 tisíc. A keď si chce dofinancovať ten zvyšok, tak dofinancovanie cez spotrebný úver ho stojí okolo 250 eur, zatiaľ čo cez stavebnú sporiteľňu podľa podmienok možno aj okolo 150, čo je výrazný rozdiel. Pri spotrebnom úvere máte totiž maximálnu splatnosť najviac 8 rokov. Úver cez stavebnú sporiteľňu je možné zobrať aj na 30 rokov. Splátka je preto menšia. Určite si myslím, že stavebné sporiteľne o tomto trende vedia a sami ukazujú, že zlepšujú tie podmienky na úvery, snažia sa byť bližšie k tomu zákazníkovi. Dá sa teda očakávať, že sporiteľne budú musieť bojovať o svojich klientov viac, ako si dokážu priznať. Už začiatkom roka sme totiž videli, že odštartovali viaceré zvýhodnené ponuky. Andrea Mačošková, Televízia Markíza.